Často mi neveríte, že mám 41 rokov a hovoríte mi, že som sa zakonzervovala a ja vám poviem, čo so sebou robím pravidelne, pretože očné okolie je tá partia, kde nám najrýchlejšie vidno vek. A keďže je teraz leto, to slnečné žiarenie intenzívnejšie, tak ani jedna z nás si nechceme povedať, že nám pribudli nové vrásky v okolí očí, alebo aj tie, ktoré tam sú, sa nejako prehlbili. Tak vám odhalím svoje tajomstvo, že čo ja so sebou robím ráno, večer, ako som sa zakonzervovala. Absolútny základ, šetrné a jemné odličovanie očných partí. Toto je môj miláčik, úplne najobľúbenejší produkt. Je to odličovač očí bez oleja, ktorý jemne a šetrne odlíči očné partie. Vďaka vitamínu E sa stará o očné okolie, pretože je to veľmi silný antioxidant a pripraví to očné okolie na absorpciu ďalších látok. Čiže nie je to len odličovač očí, ale už je to prvá výborná výživa očných partí. Čím pokračujem, tak je to tento modrozelený gel, je to tzv. Upokojujúca očná maska, ktorú nanášam ako prvú, ešte pred očným krémom. Nanášam si ju práve takto do okolia očí a aj pod obočie. Obsahuje napríklad výťažok zo šípok, ktoré sú známe vysokým zdrojom vitamínu C, čiže podporujú tvorbu kolagénu, elastínu v pleti a spevňujú tie očné partie. Toto je produkt, ktorý vám otvorí pohľad, ak máte aj unavené oči, osvieží, hlavne zlepšuje hydratáciu očného okolia až na 130%. Je to dokázané dermatológmi. Ak mám unavené oči, dám si ho taktiež ešte kedykoľvek počas dňa a môžete ho udržiavať aj v chladničke a veľmi spokojne ho používa aj môj pán manžel. Čo nesmie chýbať, tak je to očný krém, ktorý si dávam navrch tejto starostlivosti. 12 hodín pokožku hydratuje, 12 hodín sa tam uvoľňujú látky, ktoré sú anti-agingového charakteru, čiže rieši existujúce linie, vrásočky, predchádza tvorbe a zároveň obsahuje peptidy, ktoré stimulujú tvorbu kolagénu, elastínu v pleti. A ďalej sú tu látky, ktoré rozjasňujú očné partie, bojujú proti opuchom a je tu aj silný antioxidant resveratrol. Je v tej mojej výbave ráno a večer. Super správa pre vás, keď k nákupu tejto očnej masky a očnému krému je teraz dámy len do 15.6. tento fantastický bezkonkurenčný odličovač očí darček. Takže ak máte záujem, neváhajte ma kontaktovať. Toto sú 3 produkty, pri ktorých vám garantujem, že budete mať fantastický výsledok v očnom okolí. Už len treba začať používať.